A čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa. Dneska som tu v čakacej mini spoločne so Sebim a Fernousom. Čaute. Čo by som povedal? Koľko stojí Fire Alarm? Kúpim jeden Fire Alarm. Kamo, tretí, druhý. Ja som druhý, kamo. Nie, už tretí. Použite nie do Fire Alarm. Som druhý! Nepoužívajte nikto! Som druhý. Upgrade. Prosím, týpka. Si naša 6,2 skipnem sa pred ňou. Pred tú Emily. Som prvý! Prosím, ne! Tybiek ma predbehol, to je zmrdeček. Musím šťatnúť line za Robuxy, nič iné mi nechýba. Nice, som bufferume. Nice. Upgrade. OK, ešte raz sa dostaneme trebárs. Wow. Takže nečakal som, že za 2 minúty sa sem dostaneme a už utratím pomaly 100 robuxov. Ja si pamätám, že to bola niekde secret. Si tu? Nie, som druhý. Nice. Wow. Tak očulujem. Nie, som prvý, nepodbehol. Teraz sa všetci predbehnú. Nie, sa sádzam s tebou. Na 100% a všetci predbehnú sebe. Bazén. A tu je nejaká reštaurácia. Bebe. Prečo ten? Kámo, sa tu dancuje čiči. Buddies, zapidi. A keď chcete, aby sme natočili ešte nejakú takúto čakaciu minihru, no tak na tomto videu dajte aspoň 50. Tak na tomto videu dajte aspoň 50 lajkov, nechalani. Ja idem skákať običko. Secret miestnosti, kde skáčem običko. Ale aj také, že OBBI. Také običko proste. Víš, ak sa píše obi, že? No. Že ja sa to báglo. Ja skáčem parkour. Mám si kúpiť za 5 robuxov plus 5 minút. Koľko mohlo byť? Ja som to vytiesol z toho stepu. A ja som nepadla neraz. Neviem, kde mám odpočet, koľko tu môže byť. Čakám, ja som na poslednom skoku spadol. Čo si na mňa vidíš? Mám vidieť u mňa? No.
Teoreticky by som potom nakoniec... Oh, shit. To vôbec nie je posledný skok. Idem za 5 robuxov predĺžiť čas, aby som to mohol... Ja predĺžím takú stovku potom. Ja si predĺžujem na 5 minút. Kupujeme... Som tu na 6 minút. Ja si predĺžím o 5 minút. To môže byť ešte 3 minúty. Niečo. Tak to môže byť 6 minút. Keď tam budem mať minútu, tak si idem zakúpiť. Nice, som tu. Jo, vidíš ma? Nie, Ja teba jak si dám, to nie. ja nevidím vôbec. Nie, Dobre, mne sa to buguje. Nie buguje. Nie som si. Idem do nejakého ajska. Ale my sme si tu dali odličko. Družisko! Dobre, ty si teraz oberal odličko. Ty si nedoskákal to odličko. Si povinne F do komentára presedilo. Shit, spadol som. Dal som na tým odličko. Nie si. Si povinne F do komentárov. Že Sebo Elko, lebo nevie doskákať običko. Ty nevieš doskákať običko. Ty nevieš doskákať običko, vole. Ja som mám doskákať. Aha, určite. Uvidíme sa. Hell no, bro, mi sa to stále bugne. To stále nedá. Lebo nie, to proste stlačí medzerník. Sám. Nie je medzerník, ale dvojité samé. Ja to podľa mňa dobežím. Ja to idem odvolať ten parkour. Dobrý, parkour. Smáže žiadny čip nemýva nejakú chodnú toto, alebo slovo až na Roblox. Ľudia, keď chcete, aby som vytvoril vlastnú hru do Robloxu, no tak lajkujte. Zase. Počujeme sa toto poviem. No určite sa mi to podarí lepšie ako tebe. Tak jasné, že si to skôr. Ty máš určite nejaké boosty kúpené. Alebo si... Ja som odišiel s tým. Ja sám mňa kúpiť. No, dobro. Koľko stojí VR? Aha, VIP 450. Nie náhodou. Oni kecaj! OK. Idem ešte raz. Prečo mám mami od začiatku? Scam get scam, bro. Scam get scam. Koľko mám Robuxov? Shit. Nemám Robuxy. No. Ako randovo tu máme.
Ok, ja sa ešte raz dostajem hen tam. No.